Dobrý večer! Dobrý večer! Já vás všechny do svého mladého srdca dnes večer vítám. Cítíte tu energiu? Cítíte tu silu? Já jsem tam dovnútri dokonca aj viděl na vlastné oči. Prišli jsme dnes medzi vás z dediny na javisko, aby jsme se s vámi podělili o tu výnimočnou atmosféru. Yeah.
Ten mi je tiež dobre jasný, ale nikdy ma neprestane udivovať, ako naše ženy dokážu urobiť dokonca aj z takejto obyčajnej veci, ako je hrebeň, hudobný nástroj. Thank you.
ktorý vo východnej po prvý krát. A poďže kočová je paloma. Thank you.
folklórny šúbor Olympijín z Banskej Bystrice tancuje tanco s Teodorkou. Yeah.
Dámy a páni, skôr ako budeme pokračovať ďalej v programe, by som medzi nami srdečne privítal vzácnych hostí. Sú nimi pán prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, minister kultúry Slovenskej republiky, pani Okrajca. Vítajte. Oh!
Zanieste to. Po prvej svetovej vojne v budovateľských časoch zohrával veľmi dôležitú úlohu v modernizácii slovenskej dediny železnica. No vybudovať železnicu v tých ťažkých časoch nebolo vôbec jednoduché. Neboli žiadne stroje a chýbali aj finančné prostriedky. Na túto neľahkú úlohu odpovedali mladí ľudia. Trate mládeže bola brigáda 49 tisícov mladých ľudí, ktorí ťažko pracovali, ale okrem toho sa ešte aj dobre zabávali. No, po ťažkej práci odchádzali do Banskej Štiavnice na zábavu. No a okrem tej trate nám všetkým zanechali aj krásne tance a spevy. Dámy a páni, tu sú jedni z nich. Thank you.
Dobrý, ale aj tancov z Železnice a Dobrej Nivy sa vám predstavil folklórny súbor Marina zo Zvolena. Filika, Miroslav Križan, Roman Malatinec, Jozef Beskydiar a Tomáš Pekyľač. Z folklórneho súboru Podpoľané z detí. Thank you.
viete, ako ja milujem slovenskú dedinu? Ako žiadnu inú. A našu prírodu, aj srdce by som dal za ňu. A všetky vaše slovenské šikovné ruky, veď všetko, čo pod nimi skončí, ihneď sa pohne. Kým budeme všetci vládať, tancovať a spievať, náš národ nikdy nevyhynie. Thank you.
Thank you.
Tance z Prípasného, tance je súbor Brezová.
Urpín, tancujú tance z brezňanských hlasov. Thank you.
krátkej technickej pauze.